Tak čauko, po dlhej dobe. Toto video bude taký vlog na prípravu súťaže majstrovstva Slovenska v zbieraní. Takže vám natočím takú prípravu, lebo povedať, je súťaž, teraz neviem už presne, 26. No a ešte kto by nevedel, tak mám svoj vlastný merch. Tuto, nový drop. Z toho ukážem. Tak to vypadá, nový drop, v súprave to je. Takže kto má záujem, mi napíšte aj potom, objednáme. A sú tam ešte iné veci, tie čo boli prvé, tak si pozrite. Takže ideme na to, ideme benče. Ah, 60 kg by bolo. Stovku. Dobre. Takže 100 kg pôjde ako druhá séria. Môžeme. Dobre. Dobre. Nejdem vraj, nejdem veľa. Vraj. 100 tam je, tak dáme tam, prv dajme 135 zase. A ešte 2,5. Dobre. Takže 135. Skúsime to so stopkou.
Môžeme. Poď, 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 poď. Na piču pomaly. Piči tam. Aj. No poď. Poď. Jo. Poď. O, more. Ešte jednu. Poď. Tvoja. Dobre. Tvoja. Pekne. Obidve. Uvidíme, no. Neviem, čo to je? Piči, tam zachytila sa mi noha. Asi skúsim uši, úchop. No, neviem, mne sa tak dakedy lepšie robí. Ja neviem, čo to mám ja, ale mne sa dakedy takto na uši lepšie mi to tlačí, ako na širší. Môžeme. Poď. Tak pomaly to ide hore, nejde to výbušne. Nejde mi to výbušne. Piči. Nevadí. No dobre, tento pán ide na 140, lebo on to vládze, ale nie. Poď. Dobre. Pekne. Išiel si aj. Dobre. Pomalil si, ale išiel si. Výbušne. Vyšlo. Frajer. Dobre. Ešte sme tam dali 130, aby tam bola aj táto váha. Aby ten tréning mal taký efekt, zmysel. Môžeme. Hop. Tvoja. Dobre. 130 vyšla lepšie. Tá 135 ma brzdila. Spomalením som išiel hore, lebo ramená mám doničené. Tak čauko, toto je predposledný už bol posledný tréning pred súťažou. Súťaž je už, dneska je streda, to je štvrtok, piatok, sobotu je súťaž. Takže toto je asi posledný tréning, rozcvička 60 a potom dáme 135 a uvidíme.
Takže 135. Na súťaži. Už o chvíľku ide moja skupina, 10 minút prestávka, 8 v poradí som, prvý pokus 130. Takže tuto sme aj s tímom. To je aj on by chcel tlačiť. Činka je naložená, veď Lukáš. Tiež domáci reprezentant. Pokus Valdí, veď Lukáš. Takže toto bol druhý pokus a tuto sa mi nepodarilo dať tú 135 a ešte ako môžete vidieť, tak preto mu to podá a do zlej strany sa chcel odstúpiť, tak za to bol aj odstrčený. No, tým trocha nasral toho oného rozhodcu. Uvidíte tu. No takže tu šlo o to, že pani do mikrofónu už povedala moje meno. Ja som bol vystresovaný a automaticky som išiel pod činku. Lenže rozhodca jej ešte nedal povel, že činka je pripravená, že už máme pod činku. Takže ja som ho druhýkrát troška nasral a poslal ma preč. A teraz tam idem akože druhýkrát ľahnúť pod činku. Túto činku proste už vytlačím, tých 135 kg, len išlo o to, že nedržal som to podľa rozhadcu už dostatočne dlho, ale ja si myslím, že za 1 sekunda skoro tam bola, čo som ju držal, vystreté ruky, položil som, ale tak nevadí. Aspoň vidíte, aké je to na tejto súťaži prísne. Takže už je po vyhodnotení súťaže. Z mojej kategórii som neskončil posledný, bohužiaľ, ale no nie, že bohužiaľ, mohlo to byť lepšie, ale neskončil som posledný, tak som chcel povedať. Získal som 6. miesto, dá sa povedať iba diplom, ale nevadí. Nebolo dôležité vyhrať, ale zúčastniť sa na niečom takom. Toto bolo prvýkrát, čo som sa zúčastnil v majstrovstvách Slovenska. Toto už nebolo nič amatérske. A proti mne boli chlapci, ktorí to už robia niekoľko rokov a ja som išiel teraz prvýkrát. A čo ešte vám poviem? No, chcel som len to dokázať, že tým, že cvičím na estetiku, na postavu, že mám aj silu dať takú váhu. Bohužiaľ, tretí pokus mi neuznali 135-ku, to uvidíte aj na videu, lebo že som nedržal to vystretné ruky, keď už som to dal. Takže to je všetko.
Ďakujem, ktorí mi držali palce. Čauko.